Dneska epizóda číslo 5. Pokračujeme zimnou prípravou. Dneska vám ukážem skvelý, efektívny tréning na zlepšenie kondície za veľmi krátky čas. Za 18 minút. Pôjdeme tak, že 60 sekúnd bude záťaž, 60 sekúnd bude oddych. Kedy pôjdeme krokom. Toto pôjdem 3 krát. Potom bez nejakej prestávky pôjdem 50 sekúnd záťaž, 50 sekúnd oddych, teda krokom, chôdzou. Toto pôjdem tiež 3 krát. Potom pôjdem 40 sekúnd záťaž, 40 sekúnd oddych, opäť 3 krát a potom pôjdem 30 sekúnd záťaž a 30 sekúnd oddych. Zase 3 krát. Takže dokopy tam vychádza 12 krát záťaž, 12 krát oddych. Čo sa ešte týka tepu, tak v tej záťaži 140 až 150 maximálne. Dlho som nešiel takýto skvelý, efektívny tréning. No a teda pokračujeme ďalej v príprave. Dneska epizóda číslo 5 a dneska hráme o takéto kužele. A teda otázka na dneska znie, hral som niekedy 9. ligu? Čo sa týka súťaží, tak už v tých ďalších epizódach si potom vyhodnotíme výhercov. Ešte teraz máte možnosť pod každé to video dať komentár. Už v ďalšom dáme vyhodnotenie.